Kto sleduje portál islabs.sk, určite zaregistroval článok alebo fotografie z dievčiny, ktorej meno je Andrea Gregorová. Zaujímavá je nielen tým, že súťaží v body fitness, ale aj tým, že úspešne súťaží v powerliftingu. Aktuálne Andreu mám na telefónnej linke. Andrea, ahoj. Čaute všetci. Vravil som, že objavil sa u nás na Islabe článok o tebe, ale tam sme sa ti venovali ako body fitnesske. Dneska chcem s tebou rozprávať ako s powerlifterkou, kvôli tomu, že sledujem tie tvoje výkony, ktoré si prezentovala aj na sociálnych sieťach. Hneď prvá otázka je, ako si sa dostala, Andrea, k silovému tréningu, respektíve k silovému trojboju? No, ja som začala najprv chodiť s mojou maminou do fitka, ktorá to už postupne zdala. A tam ma nejak začalo baviť cvičenie aj všetko, zdvíhať váhy a zistila som, že som aj nejaká silná. Tak som začala hľadať, že kto v Bratislave vlastne robil trojboj. Išla som za Mišom Králikom, vlastne on trénuje pri letisku v Krapte. A on ma poslal, že mám zavolať Peťovi Klimovi, on vlastní jediný klub v Bratislave silového trojboja, Rauči v Divinskej Novej Vsi vlastne. A tam som doteraz, len teraz som tam netrénovala, zo začiatku len. Ale súťažím vlastne za Eška Pressburg Powerlifting stále. Koľko si mala rokov, keď si začala so silovým tréningom a koľko máš rokov aktuálne, prezrať? No, keď som začala so silovým tréningom, tak akože cvičiť som začala tak od 16, ale tie vyššie váhy, tak 17-18, keď som mala. Teraz mám aktuálne 24. Má za sebou prípravu na súťaže v body fitness aj v powerliftingu. Vieš teda porovnávať, vieš teda hodnotiť, ktorá príprava bola pre teba náročnejšia? Neviem to presne povedať, lebo čo sa týka aj dodržiavania stravy a všetkého, si myslím, že určite príprava na kulturistiku alebo fitness je oveľa náročnejšia, lebo 24-7 si musím dávať pozor na to, čo jem. V powerliftingu to tak není, tam si len strážim bielkoviny a sacharidy. A určite aj čo sa týka tréningov, tak musím investovať do toho viacej času, aj čo sa týka kardia a všetkého, čo powerlifting 4-3 tréningy do týždňa absolvujem. Čiže neviem to takto hneď povedať, lebo je to náročnejšie, aj keď musíš ísť na ten tréning a vieš, že máš dvíhať ťažké váhy, musíš si na to nastaviť hlavu a nevždy je ten deň, ale z druhej strany prehovárať sa na kardio, tiež sa ti nevždy chce ísť to kardio. Čiže neviem ti to presne povedať, ktoré je pre mňa ťažšie. Opýtam sa ináč, ktorý tréning ťa viac baví? Ten silový powerlifterský alebo ten, ktorý si robila v príprave na body fitness súťaž? Ja mám také obdobia, že jedno obdobie ma baví to, druhé to, ale asi najviac to body fitness. Spomenul som, že jar 2023 bola pre teba, čo sa silového trojboja, mimoriadne úspešná. Povedz poslucháčom, povedz aj mne, kde si súťažila a aké výkony si pripísala na svoje konto? No, na jar som bola na prvej súťaži, na ktorú som ani nemala ísť, mala som tam ísť len ako doprovod. Ale na poslednú chvíľu som sa rozhodla, že budem súťažiť v mŕtvom ťahu a v tlaku na lavičke majstrovstva Slovenska federácie GPC, čo sa konali v Lučenci. Tam som v tlaku na lavičke zapísala svetový rekord v juniorkách 97,5 kg a v ťahu som konečne po roku a pol dosiahla môj najväčší cieľ 200 kg na mŕtvy ťah. Ale to bol len európsky rekord, tam mi chýbalo 15 kg do svetového ešte, čo je dosť. Potom taká druhá súťaž, na ktorú som si plánovala, že pôjdem, taká väčšia pre mňa, bol svetový pohár, tiež federácie GPC, kde som si prepísala vlastný svetový rekord na tlaku na lavičke, 105 kg, a vyhrala som tam aj absolútku. To isté aj v Lučenci som vyhrala na tlak na lavičke aj na ťahu. A potom najviac, čo ma potešilo, na mŕtvy ťah som zapísala európsky rekord, som si zase prepísala 202,5 kg a vyhrala som cenu Winner of Winners, to je, že som bola najlepšia zo všetkých žien v mŕtvom ťahu. A bola tam akože už veľká konkurencia, tak som sa z toho tešila, že tam veľmi veľa bab ťahalo na 200 kg. Ale chcela som tých 215 si prepísať, len bohužiaľ to bolo na tej súťaži tak, že mala som tam opener prvý pokus, že 192,5 kg
A potom ma trikrát nechali potiahnuť 202,5 kg, lebo raz sa mi to vyšmyklo, druhýkrát mi neuznali. Až na štvrtýkrát mi to uznali. Čiže som nešla vyššie s tými pokusmi, lebo som chcela mať istotku, že si to zavyšem. A posledná súťaž som išla vo Federácii UAP, majstrovstva Slovenska v Košiciach. Tam som mala aj súťažiť vo mŕtvom ťahu, ale rozmyslela som si to na poslednú chvíľu, že idem v tlaku na lavičke. Tam som chcela 107,5 zapísať, ale zapísala som len 102,5 kila. A tá 107 mi tak do polky som ju vytlačila, už som nemala na to silu, ale stačilo mi to na absolútku. Tam som vyhrala tiež. Andrea, silový trojboj to je drep, tlak a mŕtvý ťah. Ty v drepe nesúťažíš, prečo? Keď som začínala s trojbojom, som v drepe súťažila. Tam boli tie výkony aj nižšie, lebo som sťahovala stále váhu. Teraz som túto sezónu na schvál nesťahovala váhu, ale nechcela som ísť celý trojboj kvôli tomu, že som hypermobilná a mne sa tak 2-3 krát do roka vyvrtí jedno, druhé koleno a nechcela som to riskovať. Tak najprv, že pomaly začnem, že na ťah, potom nejak mi začal ísť bench, tak som pokračovala benchy, ale drep som len tréningovo skúšala nejakých 170 v kolenačkách. Ináč už neplánujem moc súťažiť v celom trojboji. Ak by si porovnala Gregorovú body fitnessku s Gregorovou powerlifterkou, aký tam je, povedzme, hmotnostný rozdiel? Keď som sa pripravovala teraz naposledy na ten mŕtvý ťah, tak to som ešte chcela povedať, že to sťahovanie váhy mi strašne ubralo z výkonu, čo som sa poučila, už nebudem robiť. Čiže teraz som aktuálne nesťahovala váhu, nedávala som si nejaký extra pozor na tú stravu. Držala som bielkoviny a okolo 73 kg som mala. Čiže pre mňa to nebolo ani moc, ani málo. Cítila som sa v pohode tak. A aktuálne mám okolo 69, nejak tak. A to som pripravená body fitness. Mám 8 týždňov do súťaže. Naposledy poslednú prípravu na body fitness som mala súťažnú váhu 62 kg, 63 možno. Ale teraz som nabrala viacej svalov, tak uvidíme, čo z toho bude, koľko ostane. Videl som fotografie na sociálnych sieťach. Viem, že trénuješ posilovní Maximus, tak? Celú prípravu poslednú som vlastne cvičila v Maximuse, ale tam sme si s priateľom Jančím donesli vlastne súťažné tyčky vlastne na bench a na mŕtvy ťah, nič sa tam neohneme. Samozrejme, ale raz za čas sme išli aj do Devínskej pozne do klubu. Bohužiaľ, situácia nedovolí, lebo bývame ďalej, čiže lepšie nám to je v Maximuse. Maximus poznám kvôli tomu, že tam trénoval niekedy dávno aj Števo Havlík. My sme tam chodili natáčať jeho tréningy. Kde trénuješ, sme už spomenuli, mňa by ešte zaujímalo, kto ťa trénersky vedie, čo sa týka powerliftingu aj body fitness. Čo sa týka powerlifterského tréningu, keď som začínala, tak mi celý tréningový plán, vlastne aj tú prípravu písal Peťo Klino, ten majiteľ toho klubu. Ale teraz naposledy mi pomáhal s tým veľmi môj priateľ Jan Špajs. Aj s bench pressom, teda hlavne s bench pressom, lebo on teraz aj prepísal vlastne ten slovenský all-time pána Flimela, 242,5 kg na bench, čiže asi on mi najlepšie poradí v tom benchi. A v mŕtvom ťahu mi pomáhal aj Andrej Gatenčík, z Trnavy, tiež jeden z najlepších slovenských powerlifterov. A čo sa týka prípravy na body fitness, tak pripravuje ma teraz Adela Ondrejovičová, pomáha mi aj s pozovaním, aj so stravou, aj so všetkým. A teraz som prestúpila aj k nej do klubu, do Atinu. Spomenula si priateľa, žijete v jednej domácnosti? Áno, žijeme. A je to náročné, keď jeden robí powerlifting, aj ja sa aktuálne pripravujem na body fitness, lebo v tom powerliftingu tá dieta je vlastne není moc dieta a body fitness sa musím oveľa viacej držať a niekedy je to náročné pri ňom zvládať. Otázka umyselná kvôli tomu, že poznám páry, ktoré súťažia v kulturistike alebo súťažia v kulturistike a body fitness, kulturistike a bikini fitness. A
keď sa s nimi rozprávam, tak každý mi tvrdí, že je to veľmi náročné, hlavne v čase, keď jeden z tých partnerov sa na tú súťaž pripravuje. A pýtam sa, v čom je to náročné? No, tak musíme si variť dvojmo, keď sa pripravuje dievča na súťaž, tak chlapec malokedy je ochotný jesť to dietné jedlo. Jak to je vo vašom prípade? Janči, ako on celý rok je, takže nie je nejaké blbosti alebo tak, ale keď už raz za čas si dá, tak ja ho nechcem obmedzovať a ja mu vždy poviem, že kľudne si daj, ale tak potom už keď tam pri ňom sedím a pozerám na ňu, že dala by som si aj ja, čiže je to také, nechcem ho v tom obmedzovať, ale zároveň potom som smutná, že si to nemôžem dať. Čo sa týka silového trojboja, to znamená toho tlaku a mŕtvého ťahu, v akom štýle súťažíš? Používaš dres alebo súťažíš bez dresu? V drese nesúťažím, všetko boli toto raw výkony. Nikdy som nesúťažila v drese, vôbec sa mi to nepáči. Čiže ja len raw. To znamená, že mám len singlet, keď tak kolenačky, bandáže na zápestia a opasok, to je všetko. Čiže nemám žiadnu dopomoc z toho dresu. Ak by si porovnávala posledný týždeň pred súťažou v powerliftingu s posledným týždňom pred súťažou v body fitness, kde vidíš najväčšie rozdiely? Tak záleží od toho, či stiahuješ váhu na trojboj, či chceš urobiť nejakú váhovú kategóriu alebo nie. Napríklad ja naposledy, keď som nestiahovala váhu, bolo mi jedno, koľko navážim, tak som neodvodňovala a ešte dokonca pred vážením som sa najedla, napila, hocičo. Ale keď som na začiatku začínala, to som stiahovala z 62 na 58 kg alebo nejak tak to som si normálne dala klasický odvodňovací týždeň ako pred súťažou body fitness. Akurát rozdiel bol ten, že necukrovala som, čiže som nedávala sacher predtým. Len som navážila a potom som sa najedla. Čo sa týka toho posledného dňa pred powerliftingom, ako vyzerá? Zaujímavá ma strava, ako relaxuješ, či máš nejaký rituál, ktorý ťa nabudí k tomu výkonu, ktorý si si naplánovala? Tá strava záleží aj od toho, že v ktorý deň vážiš. Ideš na váženie, lebo napríklad, keď máš len v mŕtvom ťahu, čo bola Viktorka teraz vo, tak váženie bolo ráno, tak tam moc nemôžeš vymýšľať, lebo nestihneš to dojesť, aj keď budeš ťahovať tú váhu, nestihneš to jesť, nebudeš mať energiu. Keď to je deň predtým a odvodňuješ, tak to stihneš úplne v pohode dojesť, čiže môžeš menej jesť predtým. V deň súťaže sa snažím viac sacharidov si dať. Do rozsvičovne si berám aj banán. My máme takú tradíciu s Jančím, že si bereme nejaký brížový, ten tam jeme. A ideme vlastne na pokusy a potom sa ideme nájsť. Čo sa týka aj rozsvičovania a takých rituálov, tak snažím sa takisto rozsvičiť aj na tréningu vlastne. Aj v rozsvičovni tak si posledné ťahy dať tak, aby nadväzoval na to ten prvý pokus. A ešte pre tým, ako idem súťažiť, tak sa mi osvedčilo, že si dám sluchátka, pustím hudbu a nepočúvam ostatných, lebo väčšinou to bolo tak, keď som nemala sluchátka, sa mi ľudia prihovárali a chceli sa so mnou rozprávať a bolo to také chichichacha a potom som sa nevedela na to sústrediť. Teraz posledné súťaže som si dala už sluchátka, nepočúvala som nikoho. A veľmi mi to pomohlo sústrediť mi sa vlastne na pokus. Ja keď som videl videa tesne pred výkonom v silovom trojboji, tak videl som, že dievčatá chlapci si privoňali k čpavku, prípadne ten tréner ich mlátil po chrbte a kričal, dáš to? Ako to vyzerá v tvojom prípade? Janči ťa mláti po chrbte, keď ideš na výkon? Akože len tak, že mám popadka. Nič extra, ale čpavok som skúšala minule a na druhom pokuse by začala tiec krv z nosa, tak som to odložila. Nie je zvykom, že by body fitnesska sa venovala silovému trojboju. Keď sa tak zamyslím, tak akurát Barbara Sečkarová robí niečo silové. Nie je to silový trojboj, je to crossfit. A máš ty nejakú skúsenosť s crossfitom? Keď som začínala cvičiť, sa mi strašne tie baby, čo robia crossfit, páčili. Ich postavy, že aké sú svalnaté a všetko. Chcela som to skúsiť, ale bohužiaľ, moje kolena by tomu neboli rady. Čiže ostávam pri trojboji a body fitness. Ja skúšala som ešte, som bola na jednej hodine vzpierania, ale to tiež nebolo moc super pre moje koleno, čiže to som tiež stala rýchlo. Ale určite by som si skúsila nejaké MMA alebo niečo také.
Aktuálne sa vraciaš k body fitness. Aké máš cieľe? V poslednej dobe mi túto otázku strašne veľa ľudí pokladá, ale nechcem prezradiť všetky moje cieľe, lebo nie všetky sú 100% čo sa týka, že súťaží, kam pôjdem a tak, ale najväčší cieľ je také, že Arnold Classic. Tým, že súťažíš v powerliftingu aj body fitness, vieš porovnať atmosféru, ktorá vládne na súťaži. Kde je tá atmosféra krajšia? Mne sa určite páči lepšie v powerliftingu atmosféra v backstage, lebo ľudia nezazerajú tak po mne a neodsudzujú ma hlavne za tetovania. Mám veľmi rada na tom športe, že ľudia sa tam neodsudzujú proste. Môžeš mať piercingy, tetovania, hocičo. A sú s tým v pohode, sú milí, priateľskí. Ale zase aj fitness komunita je veľmi milý kolektív, milí ľudia. Len väčšina ľudí tam je nervóznych podľa z tých diet, zodvodňovania a všetko také. Čiže nie sú tam v takej pohode, jak na powerliftingu. Ja viem, že tetovanie si mala ešte predtým, ak si začala súťažiť body fitness. Pre mnohých ľudí to je nepochopiteľné. Mladá, krásna žena, dievča má na sebe rozsiahle tetovania. Čo tým chceš povedať, alebo kvôli čomu také rozsiahle tetovanie? Ako niekto už na moje meno hovoril, že si s tým liečím svoje psychické problémy, ja žiadne psychické problémy nemám, mne sa proste tetovania veľmi páčia. A keby môžem, tak ich mám viacej, len kvôli súťaženiu si nedávam radšej na také miesta, kde by mi to zavadzalo. Aj keď si tie tetovania skrývam, tak tá farba, čo vlastne zakrýva tie tetovania, tak trošku zakrýva aj tú kožu a tú definíciu tých svalov, čiže už si radšej viacej tých tetovaní nedávam kvôli súťaženiu presne. Dobre, Andrea, ďakujem pekne za tvoj čas. Ja iba pripomeniem, na telefónnej linke som mal Andreu Gregorovú, úspešnú body fitnessku, ktorá sa vracia opäť na súťažné pódia v body fitness. Svetovú rekordérku, európsku rekordérku, rekordérku v powerliftingu. Ďakujem ešte raz za tvoj čas, prajem všetko dobré a nech sa ti darí. A ja ďakujem, pekný deň. Nož a to je všetko, priatelia. Prajem vám pekný víkend. Ja iba pripomeniem, všetky tie aktivity, ktoré vykonávame na portáli islabs.sk sú možné len vďaka našim partnerom. Tým hlavným partnerom už roky je spoločnosť Amix Nutrition. Sledujte nás, prajem vám všetko dobré, nech sa vám darí.